Keď Šalamún dokončil modlitbu, zostúpil, oheň z neba strávil celopal a obetia dom naplnila pánova sláva. Kňazi nemohli vstúpiť do pánovho domu, lebo pánov dom naplnila pánova sláva. Keď synovia Izraela videli, že na dom zostupuje oheň a pánova sláva, všetci sa zohli tvárou k zemi, k podlahe, klaňali sa a chválili pána. Lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Pritom kráľ a všetok ľud prinášali pred pánom obety. Kráľ Šalamún zabil na obetu 22 tisíc kusov hovädzieho dobytka a 120 tisíc oviec. Takto kráľ a všetok ľud zasvetili dom Bohu. Kňazi stáli vo svojej službe a leviti s pánovými hudobnými nástrojmi, ktoré dal zhotoviť kráľ Dávid na oslavu pána, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky, vyhrávali Dávidove chvály. Kňazi trúbili na trúbach a všetci Izraeliti stáli. A Šalamún posvetil aj stred nádvoria, ktoré bolo pred pánovým domom, lebo tam obetoval celopalie a tuk pokojných obiet, lebo kovový oltár, ktorý dal Šalamún zhotoviť, nemohol pojať celopaly, nekrvavé obety a tuk. V tom istom čase slávil Šalamún 7 dní sviatky a s ním celý Izrael. Veľmi veľké zhromaždenie od vchodu do Ematu až po Egyptský potok. Na 8. deň konali zhromaždenie, lebo po sviatku oltára konali 7 dní a sviatok tiež trval 7 dní. Na 23. deň 7. mesiaca prepustil domov ľud, natešený a rozveselený pre dobro, ktoré pán preukázal Dávidovi, Šalamúnovi a svojmu ľudu Izraelu. Keď Šalamún dokončil pánov dom a kráľovský dom a keď zdarne vykonal všetko, čo Šalamún zamýšľal urobiť v pánovom dome a vo svojom dome, zjavil sa v noci Šalamúnovi pán a povedal mu: Vypočul som tvoju modlitbu a vyvolil som si toto miesto za obetný dom. Ak uzavriem nebesa, že nebude dažďa, alebo ak prikážem kobylkám, aby vyžrali zem, alebo pošlem na svoj ľud mor a môj ľud, ktorý sa volá mojím menom, sa skloní a bude sa modliť, bude hľadať moju tvár a odvráť sa od svojich zlých ciest, ja vypočujem z neba. Odpustím ich vinu a ich zem uzdravím. Moje oči budú teda otvorené a moje uši pozorné na modlitbu z tohto miesta, lebo som si vyvolil a posvetil tento dom, aby tam bolo moje meno na veky, aby tam boli moje oči a moje srdce po všetky dni. Ak ty budeš kráčať predo mnou, ako kráčal tvoj otec Dávid, ak urobíš všetko, čo som ti prikázal a zachováš moje predpisy a nariadenia, upevním trón tvojho kráľovstva, ako som sa zaviazal tvojmu otcovi Dávidovi. Nebude ti chýbať muž, ktorý by panoval v Izraeli. Ale ak sa odvrátite a opustíte moje predpisy a prikázania, ktoré som vám dal, a pôjdete slúžiť iným bohom a budete sa im kláňať, vyženiem vás z krajiny, ktorú som vám dal, a tento dom, ktorý som zasvetil svojmu menu, odvrhnem od svojej krajiny, a urobím ho príslovím na posmech všetkým národom. A tento dom, hoci bol vznešený, bude hrôzou pre každého, kto popri ňom prejde a bude sa pýtať, prečo to urobil pán tejto krajine a tomuto domu. A odpovedia, pretože opustili pána Boha svojich otcov, ktorý ich vyviedol z egyptskej krajiny a chopili sa iných bohov, klaňali sa im a slúžili im. Preto priviedol na nich všetko toto nešťastie.